Prírodný versus syntetický lak na vlasy. Chápem, že lak na vlasy používame vtedy, keď chceme, aby nám účes čo najdlhšie vydržal, avšak všimli ste si niekedy, čo to s vašimi vlasmi spraví? Častokrát sa nám stáva, že klientky k nám prídu a majú niekoľkodňový lak na vlasoch. To je úplne v poriadku, pretože chápem, že s klasickým bežným šampónom jednoducho doma umyť nejde. Pokiaľ ten lak používate príliš často, tak sa do toho vlasu viac zažere. To spôsobuje teda potom lámanie vlasov. Ten syntetický lak vám jednoducho vlasy zalepí, obalí a ostávajú tvrdé. Strácajú tak prirodzený lesk a pružnosť. Preto som s mojou výrobou 2 roky vyvíjala 100% prírodný lak na vlasy, pretože som si všimla, že na trhu jednoducho každý jeden lak na vlasy má nejakú syntetickú zložku, ktorá jednoducho ten vlas oslabuje. Čo sa týka nášho Andrejine laku na vlasy, splní si svoju funkciu, vydrží vám účes niekoľko hodín zafixovaný, avšak nebudete mať tú takú tvrdú helmu na vlasoch. Neoslabuje ten vlas, neláme sa a dodáva vlasom aj prirodzenú hydratáciu vďaka aloe vera a vďaka glycerínu, ktorý vlastne tú vlhkosť v tom vlase uzamkne. Veľmi ľahko jednoducho sa zmýva z vlasov už po prvom umytí, čiže aj keď máte 100% prírodný šampón, tak ho ľahučko zmijete a neostáva vám zatvrdnutý a zalepený ďalej na tom vlase. Častokrát zle vymytý lak na vlasoch ani len voľným okom nevidíme, avšak pod trichologickou kamerou to vyzerá úplne inak. Mnoho z nás si teda strieka lak aj z vrchu, čo znamená, že sa dostáva na vlasovú pokožku a to upcháva vaše folikuly, oslabuje prirodzenú kožnú bariéru, spomaluje rast vlasov a teda prispieva to k vypadávaniu. Takže Andrejine Fixing Spray rešpektuje prirodzenú štruktúru vášho vlasu a teda styling môže byť aj prírodný.